Po celom Slovensku využili mestá a obce pracovný pondelok pred sviatkom výročia Slovenského národného povstania na miestne oslavy. Urobili tak aj v Žarnovici. Tradične pred pamätníkom padlých hrdinov sa zišli miestni funkcionári, zástupcovia zväzov a združení, ako aj zamestnanci mestského úradu. V podstate už 72 rokov máme mier na Slovensku, čiže vidíte, že Slovač sa zobudila ešte v čase vojny a vedela, čo chce, čo je pre nás najlepšie. A kvôli tomuto každý rok pripomíname, aby si to tí ľudia vážili, o čo sa jedná. A chodíme preto pravidelne aj ľudovo sa povie klás vence, lenže my si chodíme uctiť pamiatku tých, čo povstaní spadli, teda boli zabití, alebo prípadne zajatí a mali veľmi ťažké následky. Už zostáva len málo tých, ktorí si priamo pamätajú na Slovenské národné povstanie, alebo ktorí sa ho zúčastnili. Z našej dediny sa zúčastnilo niekoľko ľudí povstania, no a medzi nimi bol aj jeden, ktorý padol na Bielom potoku pri Ružomberku. No a inak povstanie potom už u nás bol kľud, nebolo nič takého, ale odozvy boli stále. No a za nejakú dobu potom už po povstaní došli Nemci, no a ti sa tam zdržali 4 mesiace. No a ustúpili až pred postupujúcou sovietskou armádou. Nášho otca sme vždy vnímali ako človeka, ktorý vedel, za čo bojoval v Slovenskom národnom povstaní. No a bol v leteckej letke, ja hodnosť neviem, ale pána Haluzického, neviem, akej hodnosti bol, to skôr je taká chlapská záležitosť. No a pokiaľ si spomínam ako dieťa, tak oni obu, Haluzický a otec, sa stretávali tak raz do roka. A to boli spolubojovníci a aj celé rodiny sa priatelili a tie leta tak ako sa vždycky navštívili. V ten istý deň oslavy zorganizovali aj v Hodruši Hámroch. Tento deň alebo predvečer Slovenského národného povstania vždy si v obci pripomíname pri pamätníku pred obecným úradom s tým, že delegácia členov základnej organizácie Slovenského zväzu v Dolnej Hámre ideme položiť veniec aj v pamätníku Banskej Hodruši. Položili sme vence s príhovorom predsedu. Ja som ako predseda našej základnej organizácie s tým, že do kultúrneho programu nám prispel aj spevok Jednoty dôchodcov v našej obci. Aj v tejto obci žijú ešte pamätníci, ktorí si pamätajú na zverstvá fašistov. Pani Lepeňová, vtedy ešte Farbiaková, hoci mala len 10 rokov, ale živo si spomína na to, ako ich Nemci na Rumpovskej vypálili. Boli oni partizáni u nás a Nemci nás obklúčili celý majer a vypálili. A keď si to približím, neudržím sa, plaču. Všetko si to predstavím. Potom nás zobrali do väzenia a tam sme boli ako deti. A keď nás pustili, všetko sme našli, len trosky vypálené všetko. Len čo mačiatka a psíky behali. Večer v Žarnovici už tradične v tento predvečer Slovenského národného povstania dobrovoľní hasiči postavili a aj zapálili vatru. Skoro 300 ľudí aj s deťmi si tento rok spravili večernú vychádzku na Kalváriu. No, vatra symbolizuje to, že keď vypuklo povstanie, tak sa pálili vatre na horách. To bol taký akože znak. No a my sa snažíme to pripomínať. V Žarnovici to bolo, keď som bola ako dieťa stále. Potom sa to trochu prerušilo. Ja som bola potom v Čechách, my sme vojenská rodina. Viem, že bola tu na Skalke. My sme potom začali tiež na Skalke robiť. A teraz sa pripojili, postupne som tak nabalovala tie ďalšie organizácie, lebo ja som za takú jednotu a súdržnosť ľudí. Chodíte každoročne na vatru, alebo je to prvýkrát? Nie, sme prvýkrát a máme takého menšieho pyromana doma, tomu sa to najviac páčilo, takže práve preto sme tu, ale určite prídeme aj na rok. Ja som tu prvýkrát teraz. A prečo som len tak pozrieť ako ľudí, koľko tu bude ľudí a oheň a atmosféru. Mm-hmm. Takže také. A páči sa vám? Tak celkom, no. Radšej ideme opekať. Ale hádam, nie do vatry. Nie, tam si niekde nejdeme, tam ohník a tam budeme opekať. A si tu prvýkrát, alebo si už viackrát bol na tejto vatre? Viackrát, už viac. A
Páči sa ti? Aj tu sa tradične prameňačky postarali o náladu a dobrovoľní hasiči zase o guláš. Mnohí si doniesli čo to z domu, aby si najskôr na vlastných ohníkoch a neskôr na dohárajúcej vatre niečo opiekli. No a my sa zase tradične postaráme o to, aby ste si viac z tohto dňa mohli pozrieť budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.